Dobrý deň všetkým. Tak a máme tu sneh. Zvykli sme si na teplo, že bude stále zeleno, ale ešte není tak. Zima sa nám vrátila. Tak a teraz krmíme, ale ešte popri tom sa pasie. Rozbalil som im prvú varku sena, tým ich dostanem tam, kde chcem ich mať, a prejdem na opačnú stranu o plotku a začnem im gúľať ďalšie balíky. No, tu mám navozené do zásoby tesne za drôtmi, tak aby na nich nemohli dočiahnuť. No a keď vyjdem aj na peši hore, tak potom môžem iba zagúľať podľa potreby a zase je to jednoduchšie o to, že nemusím stále štartovať traktor a presúvať sa. Že niekedy stačí len trochu pohnúť rozumom a človek si urobí spôsob jednoduchší, ktorý stojí menej energie a väčší efekt. Tak ako sa na nich pozerám, tak žiadny problém nevidím. Ani sa nejak nehrnú do sena, to znamená, že nie sú až takí hladní. Ten nočný sneh, ktorý prišiel a teraz sneží, tak im ešte umožňuje, že si môžu vyhrabávať trávu a doplňať zásobu energie. Všetci sú krásne huňatí. Aj to je benefit týchto zvierat, že vedia sa dobre osrstiť a tým pádom znašajú dobre tú zimu. Samozrejme, že musia neustále superiť o postavenie v stade. Využívajú každú chvíľu, aby sa utvrdili v tom svojom postavení alebo nejakej konkurenčnej kráve, jalovici alebo teliaťu dali najavo, že oni sú vyššie v rebríčku. A niekedy to tak robia iba z plezíru. A prechádzajú jedno okolo druhej a dávajú najavo tú svoju dominanciu. Takže všetko fajn, len to počasie je zimné. Ale myslím si, že to patrí decembru. Tak ešte zo pár záberov zo zimnej časti severovýchodu Slovenska. Dovidenia všetkým.